Ak si myslíš, že štát sa o teba postará na dôchodku, tak toto video je pre teba. Fakty sú také, že momentálne na Slovensku poberá dôchodok cca 30% obyvateľov, čo je najviac spomedzi krajín Európskej únie. A viac ako 20 rokov už štát si požičiava na dôchodky, pretože príjmy na dôchodkové poistenie sú oveľa nižšie ako výdavky na dôchodky a ten rozdiel sa každým rokom zvyšuje. A čísla hovoria aj to, že priemerný dôchodok na Slovensku je cca o polovicu nižší ako priemerná mzda na Slovensku. Čiže väčšina ľudí sa musí pripraviť na to, že z mesiaca na mesiac padnú o polovicu a z toho potom musia ďalších 10, 15, 20 rokov na dôchodku žiť. Takže tieto čísla hovoria, že štát sa nemá ako postarať o toho slovenského dôchodcu a pokiaľ to nechceš nechať na náhodu, chvála Bohu, sú nástroje na to, ako ten dôchodok mať taký istý, ako je tvoj príjem počas pracovného života a môžeš si ten dôchodok aj užiť. Takže musíš vedieť, aký nástroj na to mať. Preto, keď ten nástroj chceš poznať, treba mi napísať do komentára alebo do správy a potom sa pozrieme na to, ako to spravíme.